Čeka, budeš seka dobrá, to dobré? Mám to stredko v hlave. Bože, ja sa tak teším. Na nový život, nový byt, nové handry, nové všetko. Aj rozum? Čo? No, že či aj nový rozum dostaneš, keď aj všetko nové? Myslím, že som nový rozum dostala, keď som sa rozhodla, že odídem do Bratislavy z týchto prdelovíc. Jasné, veď kto by tu býval, že? Ešte sme si povedali? Áno. Zopakuj to. Ježiš, žiadne žúrky, žiadne tetovania, áno. Žiadne drogy, áno. Ani trávu. A? Žiadne pánske návštevy. Dobre, mama. Panda, áno, áno, už idem. Zvládneš to tu? Ježiš, vypadni už, Evald, zmeška stredko a nebudeš mať bytík v Bratislave. Áno, hodli sa. Dobre, idem už. Evičko, ja sa tak teším. Poď, ideme. Poď. Ahoj. Čau, mám. Čuzevi.